Národná pokladnica pri príležitosti neopakovateľného jubilea pripomína Ľudovíta Štúra, ktorého odkaz a dielo nemá v našich dejinách období. Velikána, ktorý prebudil náš národ z hlbokého sna a prepísal slovenské dejiny. Tvorcu nášho najhodnotnejšieho pokladu, slovenského jazyka. Pri príležitosti jedinečného jubilea vám predstavujeme striebornú medailu venovanú otcovi spisovnej slovenčiny. Medailu 200 výročie narodenia Ľudovíta Štúra môžete ihneď objednať na čísle 0850 700 300. Uctite si Ľudovíta Štúra medailou vyrazenou do čistého striebra v najvyššej kvalite razby. Objednajte si limitovanú medailu 200 výročie Ľudovíta Štúra za zvýhodnenú cenu 19,95 € plus poštovné a balné na telefónnom čísle 0850 700 300.